Príjemný večer, vítajte späť. Dneska vám teda ukážem návod na tú sľúbenú moneyball alebo myštičku peňazí, ktorá vám prinesie stabilný tok peňazí do vašej robotky, do vašeho domova, všade, kde tie peniaze chcete magneticky pritiahnuť. Dôležité je hlavne si uvedomiť, že toto vám neprinesie výhru v nejakom jackpote. Dobre, nemajte nejaké extrémne veľké očakávania. Myštička na peniaze slúži na to, aby ten tok peňazí bol stabilný, aby non-stop boli odstránené nejaké bloky alebo nejakí nepriatelia alebo neprajní ľudia, ktorí neprajú vašemu biznisu, alebo jednoducho, ak máte vy sami negatívne myšlienky o sebe, o svojich schopnostiach pritiahnuť si tie peniaze alebo ohľadom svojho biznisu. Dobre? Takže ešte také základné informácie, ktoré by som spomenula, sú napríklad to, že táto mágia, toto kúzlo patrí medzi bielu mágiu, je to naozaj neškodné. Pred vykonaním tohto kúzla nepotrebujete spraviť žiadne ochranné kúzlo, stačí vám iba prečistiť svoju myštičku, svoj priestor a všetky potreby, ktoré budete používať. Ja zahrňam svojich klientov do mojej moneyball, do mojej myštičky peňazí, nielenže slúži mne na môj tok peňazí, taktiež zahrňam svojich klientov do moneyball. Z tohto dôvodu ja vždycky rada zahrňam veľmi veľa ingrediencií, veľmi veľa byliniek. To, čo ja zahrňam, úplne komplet všetko, čo ja zahrňam do tohto kúzla, vám ani nespomeniem, pretože nemám úplne po ruke kompletne všetky bylinky, kompletne všetky ingrediencie. Spomeniem vám to, čo vlastne pridávam práve teraz do svojej myštičky. Tým vám chcem ale povedať, že to, čo vy pridáte do svojej vlastnej myštičky, nemusí byť niečo extrémne. Môžete si vybrať 5, 6 alebo dokonca iba 3 ingrediencie, také, ktoré pre vás sú najdôležitejšie, alebo vlastne keď vám budem opisovať, akú energiu má každá jedna bylinka a prečo ju pridávam do svojej myštičky, to, čo je pre vás najdôležitejšie, alebo to, s čím potrebujete najviac pomôcť, čo sa týka vašich financií, tak presne také bylinky si môžete vybrať ako tie svoje hlavné. Už som vám spomínala, myslím, že na TikToku, že moneyball alebo myšička na peniaze nemusí byť niečo extrémne výrazné. Toto kúzlo je naozaj vhodné aj pre ľudí, ktorí sa skrývajú so svojimi magickými praktikami, ktorí naozaj nechcú dať celému svetu najavo, že robia tú mágiu alebo že robia nejaké kúzlo peňazí. Pretože naozaj, napríklad, keď ste v nejakej kresťanskej rodine, alebo zdieľate svoj dom s ľuďmi, ktorí majú negatívne zmýšľanie, sú extrémne proti mágii a keby uvideli vašu myštičku, tak si z toho robia piču na rovinu. V takýchto prípadoch je naozaj tú myštičku spraviť naozaj veľmi nenápadne, aby to ani nevyzeralo ako nejaké kúzlo. Takže tu vám ukážem nejaké fotky, nejaká inšpirácia toho, ako vaša myštička môže vyzerať, aby bola nenápadná. Toto je vhodné spraviť aj pre ľudí, ktorí napríklad si tú myštičku chcú dať do roboty, alebo ak zdieľate nejakú kanceláriu, zdieľate pracovisko s viacerými ľuďmi a nechcete, aby vedeli, že čo vlastne vy robíte a chcete to trošku utajiť. Magická praktika každého jedného človeka by mala byť niečo intimné. Každé jedno kúzlo, veštenie je naozaj niečo intimné, čo nesmiete zdieľať s druhými ľuďmi. Je veľa dôvodov prečo. Závisť ľudí, pochybnosti ľudí, iná viera ľudí. Cudzí ľudia, ktorí nie sú vy, aj keď si myslíte, že sú prajní, ako napríklad blízka rodina alebo blízki kamaráti, keď majú už nejaké pochybnosti v tej hlave a pozrú sa na vaše kúzlo, oni tie svoje pochybnosti, tú svoju negatívnu energiu budú vysielať do vašej magickej praktiky a tým vám môžu spôsobiť nejaké problémy v rámci vašeho rituálu. To znamená napríklad to, že sa vám to kúzlo nevyplní kvôli tomu, že sa nejaká Anička v robote pozrela na tú myštičku zle a povedala si to, čo je za pičovinu. Aničkina pochybnosť je Aničkina negatívna energia, ktorá bola vyslaná do alebo na myštičku. Tento princíp môžeme aplikovať na úplne každé jedno kúzlo. Či už ide o nejaké milostné kúzlo, liečivé kúzlo, kúzlo na šťastie, na peniaze, kliatbu, naozaj hocičo. Dobre, takže udržte si to iba pre seba. Keď nemáte svoj osobný priestor, do ktorého nikto nechodí, spravte si to kúzlo naozaj veľmi nenápadne. Ja vám ešte ukážem, ako vyzerala moja moneyball posledne. Ja som tam mala pridané čili. Čili na odstránenie
na veľmi rýchle a efektívne odstránenie finančných blokov, nepriateľov, ľudí, čo ohovárajú môj biznis a posielajú mi negatívnu energiu na môj biznis, alebo odstránenie nejakých finančných blokov alebo nepriateľov zo života mojich klientov, ktorých som zahrnula do svojej myštičky. Vždycky je lepšie mať priamo originálnu tú bylinku alebo ovocie, alebo jednoducho mať to fresh. Keď to nemáte fresh, keď to nemáte čerstvé, môžete využiť nejakú naozaj lacotinu, nejakú lacnú bylinku z Lidla, z Teska, z Coop jednoty. Ono to bude mať tú istú funkciu, keď tomu vy svojou vlastnou vierou dáte tú istú funkciu. Len tak, aby som spomenula, že naozaj vždycky je lepšie mať niečo čerstvé a svieže, nejakú tú bylinku, ktorú používate. Takže poďme si teraz prejsť, že kedy je vhodné vykonávať takéto kúzlo. Momentálne tu je večer, je to deň Jupitera, čiže štvrtok. Čo sa týka tých dní, tak vhodné pre biznis. Rýchle peniaze Merkur. Ľudia, čo pracujú cez internet alebo pracujú s internetom, Merkur je úplne vhodný. Dobre, lebo Merkur je planéta technológií, biznisu, rýchleho posunu, rýchlosti. Štvrtok sa spája s Jupiterom. Jupiter je planéta prosperity, šťastia, cestovania, luxusu. Ale tým, že Jupiter je taká veľká planéta a frekvencia Jupiteru je naozaj veľmi šťastná, prosperujúca, ale pomalá, tie aj peniaze, ktoré budete priťahovať, keď budete pracovať v deň Jupitera, budú pomalé, budú stabilné. Nebude to, že extrémne veľká suma, ale bude to pomalá stabilita, dobre? Keď pracujete s Jupiterom, nikdy nebudete pociťovať chudobu. Ďalej, Venuša, piatok. Piatok je taktiež skvelý na pritiahnutie peňazí, pretože je to deň lásky, je to deň krásy. Chcete, aby vás peniaze milovali a chcete zo seba spraviť magnet na peniaze a chcete si pritiahnuť klientov, dobre, do svojho biznisu, ktorí vás budú ľúbiť a budú ku vám štedrí, je vhodné pracovať s takouto myštičkou v piatok. Všeobecne všetky finančné kúzla môžete vykonávať v tieto dni, ktoré vám spomínam. A asi taká posledná planéta, ktorú by som ja spomenula, alebo posledný deň, ktorý by som spomenula, je nedeľa, lebo nedeľa sa spája so Slnkom. Slnko je planéta šťastia, je to planéta Boha, je to planéta kompletného víťazstva, úspechu. A ešte taká posledná dôležitá vec je to, že predtým, ako si vykonáte takéto kúzlo, hociaké finančné kúzlo, zamyslite sa nad tým, aký máte money mindset. Priťahujete tie peniaze aj bez mágie? Priťahujete ich? Ak nie, treba si pozrieť moje video na money mindset, dobre, na zmýšľanie, peňažné zmýšľanie. Človek, ktorý je negatívny, ktorý hundre, si nepriťahuje nič, vrátane peňazí. Takže naozaj, pokiaľ nemáte vyriešené svoje zmýšľanie, vyriešenú svoju vlastnú energiu, to, či vy dokážete prijať peniaze, ktoré si snažíte pritiahnuť, treba sa nad tým zamyslieť. Ak nie ste pripravení na prosperitu, na šťastie, ak tie peniaze nutne potrebujete, že máte v sebe takú energiu úzkosti a strachu kvôli peniazom, nie je vhodné pre vás, aby ste vykonali takéto kúzlo. Treba začať so sebou. Treba zmeniť svoje vlastné zmýšľanie, svoju vlastnú myseľ a svoj vlastný pohľad na peniaze, svoj biznis. Treba si pozrieť teda video Mať v piči, money mindset a prečo sa vaše kúzla alebo manifestácie neplnia. Keď si pozriete tieto videá, zamyslíte sa nad sebou, zmeníte svoj pohľad, svoje správania, svoje konania, hlavne svoje slova. A vôbec, ak idete do hociakého rituálu s takým zmýšľaním, že uvidím, či to zafunguje, spravím to a uvidím, či mi to vyjde. Nevyjde to. Nevyjde to, lebo nemáte 100% vieru. A hovorím vám na rovinu, že iba zbytočne budete míňať svoj čas, ktorý ste mohli využiť na niečo iné. Dobre, poďme si teda pozrieť, čo ja budem používať.